V tomto videonávode si ukážeme, ako duplikovať zásielku v systéme Point Business. Po otvorení účtu sa nachádzame na domovskej stránke. V bočnom menu prejdeme do sekcie Zásielka. Funkcia duplikovania je dostupná pre zásielky v časti Rozpracované zásielky alebo Podané zásielky. Na duplikovanie rozpracovanej zásielky klikneme na tlačidlo Viac a zvolíme možnosť Duplikovať. Ve vykonanie hromadnej duplikácie označíme políčko každej zásielky, ktorú chceme duplikovať. Z časti hromadnej akcie zvolíme možnosť Duplikovať vybrané a klikneme na tlačidlo Vykonať akciu. Rovnakým spôsobom dokážeme duplikovať aj už podané zásielky. Pri duplikovaní podanej zásielky sa jej kópia automaticky uloží do sekcie Rozpracované zásielky, kde ju môžeme podľa potreby upraviť alebo podať. V tejto chvíli sú zásielky úspešne duplikované